sun shines on, and the wind is cool. Yeah, it's calling me. And maybe I'll just give in. It's time to keep. Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás pri ďalšom teste sezóny 2020. Je to zaujímavá motorečka, ktorá keď pred 3 rokmi sa objavila, že sa vôbec pripravuje, tak mi pripadala úplne exotická, vznikla na úplne vzdialenom kontinente a vtedy som si ani len nemyslel, že sa k nej niekedy dostanem alebo nejako pomerne ľahko dostanem. Dnes je to však už motorka, ktorá je bezproblémovo ľahko dostupná nielen v Európe, ale aj na našom trhu. Motorečku už mám za sebou, je to značka Royal Enfield a je to motorka vyrobená v Indii a je to priamo model Himalayan, takže vytvorený v Indii ako malý adventure bike, postavený priamo, ušitý na mieru hlavne tomu indickému trhu. No a neskôr sa teda rozhodli a dotiahli tú motorku aj do Európy a my sa na ňu pozrieme očami, možno poviem to tak, európskeho zákazníka. Bolo to začiatkom roka 2016, kedy sa objavili prvé informácie a prvé nejaké zábery a fotky toho, že Royal vlastne chystá nejakú novú motorku. Ešte toho roku sa vlastne dostal už v sériovej podobe Royal Enfield Himalayan na trh. Vlastne základom bol nový motor, 400 kubikový jednoválec, ktorý postavili a okolo toho sa vlastne pokúsili postaviť adventure motorku, maximálne jednoduchú, ale na druhej strane veľmi schopnú toho dobrodružného cestovania, hlavne orientovaného na tú Indiu. Tam vlastne tá maximálna rýchlosť a vysoké výkony absolútne nie sú podstatné, pretože tá kvalita ciest a hustota premávky v mestách je veľká a potom kvalita ciest v tých horských regiónoch je vlastne horšia. Takže tieto parametre tam nie sú na tej najvyššej úrovni. Aj preto dostala táto motorka pomenovanie Himalayan podľa najvyššieho pohoria, ktoré je práve na území Indie. Motor Himalayana je úplne typické konštrukcie pre značku Royal Enfield. Je to stojatý jednoválec 410 kubíkov, vzduchom chladený, má takýto retro aj vzhľad a trošku má retro aj jazdný prejav. Nie je tak naladený na vysoké otáčky. Má 25 koní, čo je pomerne dosť, ale zaujímavejšia hodnota je 32 Nm krútiaceho momentu. Nie je to teda motor, ktorý je besný nejako extrémne po otáčkach, ale skôr je veľmi slušný ťahuň, čo je určite fajn pre motorku na turistiku. Motor je osadený v klasickom koliskovom ráme, ktorý je jednoduchý, robustný, ale aj pevný. Konštruktéri vlastne chceli postaviť motorku, ktorá by bola dostupná ľuďom aj cenou, ale aj jednoduchou ovládateľnosťou, aby im pomohla sa dostať na nejaké miesta, ktoré si už vyžadujú aj trochu terénne schopnosti. S týmto cieľom motorku postavil robustne a vybavil ju aj slušným podvozkom. Vpredu nájdeme klasickú teleskopickú vidlicu so zdvihom 200 mm. Vzadu je to centrálne umiestnený tlmič a zdvih 180 mm, takže také ideálne údaje. Výška sedla je pritom len 800 mm, takže veľmi dobre z toho dosiahnú na zem aj ľudia menšieho vzrastu alebo ženy, povedzme. Napriek tomu svetlá výška je 220 mm, takže takisto zaujímavý údaj a spodok je chránený pekným takýmto hliníkovým krytom. Dobre sú na tom aj kolesa, keď dopredu dostal 21-ku, vzadu je to 17-ka a Himalayan príde na pneumatikách, obutý na pneumatikách Pirelli MT60, takže vlastne značkové pneumatiky, ktoré sú určené presne tak na ten režim 50-50 cesta a terén. Nádrž má objem 15 litrov, čo mu bude dávať veľmi slušný dojazd. A na boku je takýto rám s emblemom značky. Je to zároveň aj padací rám, takže tá motorka je hneď v sérii veľmi dobre ochránená pred nejakými drobnými pádmi. A na druhej strane treba povedať, že dáva tomu
Himalayanu úplne jedinečný a vlastný dizajn. Vlastne žiadna iná motorka takto nevyzerá. Toto si myslím, že sa im vynimočne podarilo. Máme tu aj spodný blátnik na ochranu pred vodou v prípade dažďa, ale aj vrchný zobák, blátnik. Takže komu sa toto nebude páčiť, si môže blátnik ľahko demontovať a mať taký viac terénnejší vzhľad. Vpredu je obyčajný svetlomec s H4 žiarovkou, veľmi jednoduché riešenie. Sedlo, ako som spomínal, je pomerne nízko pre jazdca, čo je vynikajúce. A vzadu v sérii nájdeme aj horný nosič a tuna je bezproblémová už príprava. Dajú sa ľahko, sú to montážne body a veľmi ľahko sa dajú na Himalayana doplniť vlastne nejaké kufre. Bežné sú na fotkách aj s hliníkovými zadnými kuframi. Prístrojovka je vlastná, veľmi pekná, veľmi jednoduchá, maličký otáčkomer vpravo, veľký rýchlomer a taká klasická digitálna časť s dvoma tripmi a hodinkami a základnými údajmi. Čo ale bežne teda na motorkách nenájdeme, je táto časť a to je vlastne kompas digitálny, ktorý vám stále pomocou anglických skratiek naznačuje, ktorým smerom idete. Inak vo výbave je ešte systém ABS, ten je schovaný túto vzadu, je dvojkanálový a v tomto prípade na tento model, tento kus, ktorý sa pozeráme ešte z roku 2019, tak toto ABS-ko nie je vypínateľné. Ja už som sa dočítal, že modely 2020 vlastne Royal vypočul svojich zákazníkov a tam už je možnosť deaktivácie ABS-ka na zadnom kolese. Keď už som vám ten motor spomínal, tak vám ho musím aj naštartovať, má pomerne zaujímavý zvuk. Zaujímavosťou je, že aj keď je to vstrekované, nájdeme tu takú malú páčku aj s logom sitiča, takže na startovanie toho studenšieho motora je dobre si tú páčku pritiahnuť. No a keď máme Himalayan predstavený, tak vám môžem povedať aj to, čo vás určite najviac zaujíma, ako táto motorka jazdí. Bola postavená v Indii a bola postavená hlavne na miestny trh, alebo teda povedal by som na azijský trh. Keďže som nedávno bol jazdiť vo Vietname, čo ste mohli sledovať, ak ste chceli, tak plne rozumiem, že požiadavky vlastne motoriek na miestnom trhu sú úplne iné ako tie a aj spôsob použitia je iný, ako my používame motorky v Európe. Rozdiel je hlavne v tom, že v tých mestách je strašne hustá premávka, je strašne veľa vozidiel, motoriek na cestách a aut a videli ste určite zábery tých indických alebo vietnamských alebo takýchto ciest, kde sa fakt akože premávka je ako nejaký tok rieky, všetci idú naraz, trúbi sa veľa a tak ďalej. Motorka tam musí byť, vôbec nepotrebuje veľký výkon, vôbec nepotrebuje nejaké úžasné brzdy, skôr potrebuje, aby bola nenáročná, aby fungovala spoľahlivo, aby bola odolná voči nejakým tým drobným karambolom, crashom a podobne a aby fungovala. No a keď sa človek dostal mimo miest, tak väčšinou tam kvalita asfaltu mizne, alebo častokrát ľudia bývajú kdekade a jazdili tam bežne na skútroch a tak ďalej. A Himalayan im vlastne predstavil motorku, ktorá má na miestne pomery úplne že mega endurové vlastne offroadové schopnosti. Je to teda presne takto postavená motorka. Navyše zaujala aj množstvo Európanov a mnoho nenáročných cestovateľov, ktorí od jej vzniku cestovali do Indie, kúpili si Himalayana, priviezli si ho dokonca do Európy, precestovali s ním presne tie Himalaje a podobne. Na toto je podľa mňa tá motorka postavená úplne ideálne. 25 koní nie je veľa, ale sám som s podobne malou 250-kou kedysi z Kawasaki cestoval za polárny kruh a prešiel som 8000 km. Vieme, že cestovať sa dá na čomkoľvek. Ak ten jazdec sa uskromní s 25 koňmi, môže byť toto pre neho takisto zaujímavá voľba. Máme tu, čo chválim, je vlastne podvozok a veľké predné koleso, tie zdvihy, svetlá výška, všetko je nastavené perfektne. Nehovorím, že ten podvozok je najlepší endurový, aký som kedy išiel, to ani nebolo jeho cieľom, ale dáva tej motorke slušné jazdné vlastnosti v tom teréne. Nie je to na pretekanie, nie je to na šport, ale je to presne ideálne nastavené na tie potulky za dobrodružstvom. Sedlo popri tom je naozaj nízko, tých 800 mm, takže aj ten jazdec, ktorý nemá také dobré jazdné skúsenosti, nemá také dobrú techniku jazdy, v pohode má nohy na zemi, hoci kedy dosiahne, pomôže si s tou motorkou. Motorka je pomerne ľahká, aj keď plne natankovaná. Podľa čísla to nevyzerá až tak, je to nejakých 180 kg, aj s tými 15 litrami benzínu, čiže plne natankovaná hovorím.
ale napriek tomu sa ovláda veľmi ľahko, nie je s tým žiaden problém, pretože aj to sedlo je nižšie. Dobrá je aj pozícia v stupačkách, čiže dobre sa mi v tom teréne jazdilo. Ten podvozok si myslím, že k tomu vyslovene pasuje. Čo je trošku horšie, je predná brzda. Naozaj na jej ovládanie treba trošku viacej sily. Musel som si z začiatku na to zvyknúť. Keď ju pritiahnete, dva prsty sú minimum. Niekedy si myslím, že aj tri by bodli. Že tú brzdu treba trošku viacej zatiahnuť, má aj dlhšiu dráhu a ten brzdný účinok sa dostaví, je tam, ale treba si ho ako keby tak viacej vypýtať. Vzadu je to úplne bezproblémové. Brzdný systém ABS-ko, takže aj pre začiatočníkov vhodné. Aj mne tu chýbala tá možnosť vypnutia si toho ABS-ka. V tomto modeli to ešte nie je možné. Ako som hovoril, tá 2020-ka by to už mala mať. Čo sa mi na tej motorke fakt páči, je celkový dizajn, retro, úplne unikátny, jedinečný, hneď rozpoznateľný Royal. Čiže toto je veľké, veľké plus. Páči sa mi motor, ktorý má skôr krútiak, takže tu sa nebudete hnať a niekam sa ponáhľať. Tie cestovné rýchlosti na cestách sa pohybujú. 120 je taká rýchlosť, ktorá vás uspokojí. Sú tam nejaké vibrácie. Ako som hovoril, ako sa ten motor vytáča od tých 5-6, pri tých 5-6 tisíc otáčkach, čo sú vysoké otáčky na tento motor, tak počuť. Hlavne počuť vibrácie v tom prednom plexištite. Inak vibrácie žiadne rušivé sa neprenášajú, také, ktoré by vadili nejako, že do stupačiek alebo tak. Pri tej 120-ke teda vravím, že dá sa vydržať, ale nie je to motorka, s ktorou by som vyslovene išiel na diaľnicu. Skôr je to motorka na okresky, skôr je to motorka na výlety za dobrodružstvom. Kto sa uskromní s tými 25 koňmi, tak naozaj môže sa v Európe dobre povoziť, myslím si, že hlavne sám, aj keď to sedenie pre spolujazdca vyzerá pomerne pohodlne, už vo dvojici predpokladám, že tie jazdné vlastnosti, tá dynamika bude trošku výraznejšie zaostávať. Ako vravím, všetko je o ceste, na ktorej sa objavíte. Čím sa kvalita cesty bude zhoršovať, tým kvality Himalajanu budú narastať. Nie je to motorka na európske diaľnice, nie je to motorka na európske krásne asfaltové pasy, kde jednoducho výkon nedostačuje. Je to motorka postavená na cesty za dobrodružstvom a čím menej asfaltu a čím viac obyčajných poľných lesných cestičiek, tým pre Himalajan lepšie. Tým tam viac vlastne vynikne. Ako si to celé teda zhrnieme? Himalajan je podľa mňa motorka, ktorá je verná svojmu menu. Je to motorka, ktorá je maximálne jednoduchá, mala by byť aj maximálne spoľahlivá. Nie je tu nič moc navyše, akurát ten systém ABS. Čo sa mi páči, je jeho nevšedný dizajn, ktorý sa nedá porovnať s ničím a robustnosť celej konštrukcie. Robí to na mňa veľmi dobrý dojem. Tieto rámy, vzadu príprava, horný nosič a viem si tu predstaviť tie kufre. Je to motorka, ktorá je stvorená pre dobrodruha, ktorý chce cestovať a cesta je pre neho cieľ. Nehľadá maximálny výkon, nehľadá neviem aké dynamické parametre, ale chce jazdiť v krajinách, kde sa aj tak veľmi rýchlo jazdiť nedá. Aj tu myslím v európskom regióne Bosna, Ukrajina, Rumunsko, Albánsko a celý Balkán, tieto krajiny. Môže to byť ideálna motorka, na ktorej sa tam dá dostať aj s tými 25 koňami. Na druhej strane je to motorka, na ktorej sa v tom teréne jazdí tak jednoducho, že mnoho tých jazdcov, ktorí nemajú tie skúsenosti alebo schopnosti, aby tam s veľkým cestovným endurom 250-300 kilovým jazdili ten terén, tak tam si na Himalajanovi to vyslovene zgusnú. Tá motorka sa ovláda a je postavená fakt pre bežných ľudí, pretože je stavaná do tých krajín, do tej Ázie povedzme a do tej Indie, kde tí ľudia nie sú takí motorkári ako my, aby sme trénovali, že trénujeme a jazdíme pre pasiu v teréne. Oni jednoducho potrebujú motorku na každý deň, s ktorou aj bežný človek vyjde nejaký ten ťažší terén do tej svojej dediny. A presne takto je táto motorka postavená a presne takto funguje. A týmto spôsobom zaujala mnoho ľudí v Európe, ktorí na nej cestujú. A týmto spôsobom si myslím, že môže zaujať aj vás. Touto cestou by som chcel samozrejme poďakovať aj firme Kamoto Košice, ktorá začala tieto motorky ponúkať a dneska už ich ponúka teda nie len v Košiciach, ale prostredníctvom Styxu aj po celom Slovensku. Takže ak vás Himalajan alebo iný Royal zaujal, môžete sa pozrieť aj po týchto predajniach a môžete sa si to vlastne vyskúšať aj vy na vlastnej koži. Takže ja ďakujem Kamotu za možnosť sa odviesť a samozrejme ďakujem tak ako vždy aj vám, že sledujete náš YouTube kanál a stránku Motorrad, kde nájdete čoskoro aj tento test. A ak nemáte na YouTube zaškrtnutý odber nášho kanálu, tak určite
spravte, aby vám neušlo ďalšie video, ktoré budeme pre vás natáčať. Tak vás pozdravujem, majte sa pekne, zdraví vás Avia. Čauko!